17. novembra sme robili taký projekt, on sa volal Dotyky a spojenia. A to sme dávali dokopy alternatívu muzikánsku až po underground. Paradoxne, v čase, keď v Prahe zažívali tú drámu, tak tu sme akurát mali slovensky povedané žúr. Pre mňa to bola informácia, ktorá spôsobila vnútorné 100% rozhodnutie, že teraz prišla tá chvíľa, že teraz je priestor zmeniť ten režim. 18. novembra sa moja manželka vracala z Prahy autobusom do Bratislavy. Prvé, čo povedala, v Prahe sa všetko pohlo, v Bratislave sa nič nepohlo. Tie správy začali chodiť prvé, hej, to znamená, bola demonštrácia, polícia ich strútla. Ešte sa nevedelo o tom tak strašne veľa, ale prvé správy už boli, že sa začal štrajk, že herci idú do štrajku. Cez Milana Kňažka, ale aj cez ostatných, to spojenie bolo pomerne dobré, telefonické, ale fungovalo a vedeli sme, že čo kde sa ako deje. Veľmi zavčasu ráno mi zavolal priateľ Rudo Sikora, akože počúvaj, že s tým niečo musíme urobiť. Počúval si v rádiu, videl si v televízii. Musíme sa stretnúť, že kedy? A ja žartovne som povedal, no hneď po malej omši. Bolo nás dovedná 11 ľudí. A keď sme sa stretli, tak sme tu sa snažili napísať nejaké prehlásenie. Sme mali predstavu, že by sme mali spraviť nejaké stretnutie a že na tom stretnutí to prečítame a tým, že sa to prečíta, sa to rozšíri. To je jak také stretnutie ľudí spriaznených tým, že sú v tej sieti, že im niekto zavolal a že prišli. Tým pádom ste niečo nejakým spôsobom nasadzovali, lebo vtedy, samozrejme, potom to všetko vyzerá tak, že všetko samozrejme bolo jasné, to sa muselo dávno rozpadnúť a tak. Blbosť. Vtedy to nebolo vôbec nič jasné. Vtedy sa to chvelo vo vzduchu a išlo o to, keď ste uvideli blízkeho priateľa, známeho alebo takého, čo ste dávnejšie nevedeli, tak ste povedali, som na dobrom mieste, mám tu byť. Ja som tam šiel a tam už som mal skutočne pocit, že sa to celé hýbe a že dokonca som mal pocit, že to celkom ľahko prejde, že už tuto to my chceme, je nás tu 500, hovoríme to ako jasným hlasom. Teraz vlastne už, čo tomu režimu zostáva? Len nejakým spôsobom začať vyjednávať, začať rokovať, proste nejakým spôsobom sa liberalizovať. Drahí spoluobčania, v Prahe 17. novembra 1989 opäť tiekla krv. Na Medzinárodný deň študentstva proti pokojnej, povolenej manifestácii brutálne zasiahli príslušníci Československej bezpečnosti a armády. V tom prvom prehlásení sa vlastne odvolávali, v tom texte sa odvolávali na Opletala a na tom, čo urobili fašisti. A tá paralela vyznela strašne silne. To bol prvý taký moment, že ide o viac ako o nejaký obyčajný, povedal by som, protest alebo obyčajný žiadosť o dialog. My dolu podpísaní slovenskí divadelní umelci, ktorí sme sa stretli v týchto pohnutých dňoch, pripájame sa k výzve našich českých kolegov a protestujeme proti brutalite a zvôli policajných a vojenských orgánov, ku ktorej došlo v Prahe dne 17. novembra 1989. Tam v tom prostredí sa začal generovať ten tím, ktorý založil Verejnosť proti násiliu a ktorý potom vlastne koordinoval dianie na Slovensku de facto až po prvé slobodné voľby. To bola budúca mocenská elita na Slovensku. To boli ľudia, ktorí sa ujali vedenia Verejnosti proti násiliu pre najbližšie mesiace. Jaká demokracia, jaká nominácia ľudovým hlasovaním. Proste mali odvahu a dôverovali si navzájom. To bolo všetko. Tam existovala taká od začiatku taká deľba práce, že Milan Kňažko bol prirodzeným, povedal by som, tribúnom, pretože bol na to dobre vybavený. Jano Budaj bol prirodzeným hovorcom toho ochranárskeho hnutia. Tak to bola jedna taká dvojica tých, ktorých potom bolo vidieť ako tribúnov revolúcie. Tretí bol Fedor.
Gál teda, ktorý bol takým motorom hnacím celé toho pohybu, a potom sme boli taká dvojica s Martinom Butorom. Myslím si, že našou úlohou nebolo ani tak verejne vystupovať, ako skôr nejako sme dbali na nejakú dramaturgiu v podstate potom tých mítingov, a teda starali sme sa najmä potom o nejaké texty. Ale neboli sme len dvaja, to robili všetci, robili všetko. No vtedy boli tie prvé stretnutia s Bútorom, Zajacom, Janukom Langosom, Petrom Tatarom. A v podstate my už sme mali jednu obrovskú výhodu, mali sme jednu kompletnú štruktúru hotovú. Tá štruktúra sa volala Maďarská nezávislá iniciatíva. Karčitót a Sándor Norika mali vtedy už veľmi čulé kontakty s Maďarskom, s maďarskými politickými silami, kde opozícia už bola ďaleko pred nami. Videli sme ten systém zastaralý komunistický, že čo neumožní ľudskej duši. Neumožní to, aby bol slobodný, aby sa pohyboval slobodne, aby mohol vyjadriť svoj názor slobodne. A tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. V prvom rade, čo bolo historické z môjho hľadiska, okamžite sme prestali s akcentovaním toho etnického princípu. Za jeden deň sme pochopili, že tí ľudia, ktorí to robili v Bratislave, títo ľudia nás očakávali s takým otvoreným náručím. To znamená, že hneď aj my sme našli svoje miesta v ich radoch. Praha. Zahraniční sdělovací prostředky rozšířily zprávu, podle které jeden z účastníků páteční demonstrace v Praze zemřel na následky zranění. To bolo úplne to, že zabili niekoho, tak to bol ako keby ten zlomový moment, kde človek povedal, že už kašle na všetko, lebo toto už je za tou hranicou únosnosti, ktorú bol ochotný tolerovať, že dobre, však človek vedia, že riskuje, že proste ho môžu vyraziť zo školy, alebo že proste chodia kamaráti niektorí na výsluchy a tak ďalej, ale to všetko bolo také, že to nejako patrilo k dobe. Ale to, že niekoho zabili, tak to bolo taký ten ako... Prvé stretnutia prebiehali vonku pred univerzitou a niekomu prišlo na keď sa chceme rozprávať, potrebujeme priestor, a za pol hodinu sme všetci boli tu. A zaujímavé bolo, že sa to začínalo tak, že študenti boli v auditóriu a ľudia z univerzity, predstavenstvo, sa objavili za predsedníckym stolom. A asi po 3/4 hodinke sa to vymenilo. Dôležité bolo, že predtým prebiehal klasický scenár, že tie štruktúry začali riešiť komunálne otázky. Samozrejme, vieme riešiť otázku množstva študentov na internátoch, vieme riešiť otázku nedostatku toaletného papiera, čistej vody v kúpeľniach, vieme riešiť otázku množstva študentov na prednáškach. Snažili sa to zredukovať na technické otázky a my sme vtedy prišli s tým, my sa nejdeme rozprávať o toaletnom papieri, my sa ideme rozprávať o zmene režimu. Na druhý deň sa nás potom niekoľko zišlo v malej scéne oproti Dostojevskému radu. Sedeli sme vo foyer malej scény. Bolo to zaujímavé, tam hore chodili všelijakí ľudia, pravdepodobne sme si mysleli, že to sú asi ľudia, ktorí si to zapisujú, to bude reagovať a tak ďalej. Medzičasom v noci sa Ján Langoš, Miloš Žiak a ďalší dali dokopy a tak si tak hovorili okrem všetkého možného o tom mene. Čo sa ťažko vyslovuje? Verejnosť proti násiliu. Dnes sa to už žilo. To je zlovná hra násilie proti verejnosti, verejnosť proti násiliu. No nič, nemôžeme si ničo celého, viete, čo Po rokoch sa začalo diskutovať o tom, že už ten názov Verejnosť proti násiliu bol takým začiatkom rozpadu Československa. Je to kravina, blbosť. V tej chvíli to bolo vyjadrenie solidarity s tým, čo sa dialo práve na uliciach. V jednej chvíli Milan Kňažko hovorí, že dostal práve telefonát, lebo nejak sa proste dozvedel, že študenti z Filozofickej fakulty, že idú teda do ulic. Tak som si tak uvedomil, že toto ide byť prvý verejný stret, ktorý má jasne politický charakter, a priznám sa, že v tej chvíli mi bol ten Kňažko absolútne sympatický, keď povedal, tak oni sa rozhodli, že idú do toho, tak idú. Tak to my nemôžeme zastaviť, alebo nemôžeme na nich apelovať s nejakým rozumom alebo s niečím takým, počkajte ešte a tak ďalej.
potom, jak tu bola tá generácia politická na tých tankoch a po tej tráme z porážky a po tých polamaných chrbticiach a potom po všetkom, anticharta a tak ďalej a tak ďalej. A tu teraz bolo veľmi dôležité, aby zrazu prišla k slovu generácia, ktorá už nebude sa prispôsobovať a nebude uplatňovať tú klasickú životnú filozofiu prežitia. To znamená, to je jedno, či ten režim uhorský, alebo či je to režim slovenského štátu, alebo komunistický, hlavne prežiť. Nejak sa zariadiť, pre rodinu niečo dostať, tam mať známeho a tak ďalej a tak ďalej. VŠMU sa stalo strediskom, tam začal vznikať ten koordinačný výbor, ale to všetko dostalo mená až potom. Ľudia začali hovoriť nahlas veci, ktoré sa dovtedy hovorili potichu. A to bol ten zlomový moment, kedy sa proste keby obrátila celá karta, že nikomu už nezáležalo na tom, aby začal chrániť seba, ale proste išiel do toho naplno. Dohodli sme sa o tom, že vzniká občianska iniciatíva Verejnosť proti násiliu, že teda niečo musíme spísať a musí sa to začať akože šíriť. No a pamätám, že sme sa vybrali do budovy Filozofickej fakulty, dohadovali sme sa na tom, jak napíšeme to prehlásenie. Tá posledná veta v podstate apelovala na to, že aby občania vzali svoje záležitosti do vlastných rúk. Na Hviezdoslavom námestí sa nezávisle od nás zhromaždilo niekoľko tisíc, odhadom vtedy možno 5-7 tisíc študentov väčšinou. Tak som vystúpil na sochu Hviezdoslava, kde som im prečítal: Pobúrení násilnými zákrokmi proti nedávnej pokojnej študentskej manifestácii v Prahe sa stretli zástupcovia kultúrnej a vedeckej verejnosti a rozhodli sa utvoriť združenie Verejnosť proti násiliu. Nenecháme sa vyhlásiť za nepriateľov štátu a krajiny. Tu sú aj ľudia zo študentského prostredia, aj z VPN. Tie prvé kontakty sa odohrávali niekde v prostredí tejto kaplnky. A dokonca si pamätám, že teraz neviem, či dekan, či prodekan tej fakulty hneď na začiatku hovoril, áno, môžeme diskutovať o tých problémoch študentov, ale elementy ako Fedor Gál, ktorí sa tu objavili, tak takýchto ľudia chcú tú diskusiu stiahnuť niekde inde. My sme začali argumentovať práve naopak. Títo ľudia tú diskusiu posúvajú tam, kde má byť dneska. A to je, že treba riešiť podstatu problému, korene problému, nie javovú stránku. Tak v pondelok 20. novembra, v útorok 21. novembra mohlo byť v Bratislave, už sa mohlo pohybovať, 10 až 20 tisíc ľudí. To znamená, že počet tých ľudí, ktorí ten strach už prekonal, už bol pomerne vysoký, ale tie aktivity boli v podstate viac menej spontánne a neboli nejakým spôsobom koordinované. V útorok sme zistili, že už sú na námestí, už sme bránili doprave, tak sme oznámili, že sa v stredu stretneme na námestí SNP. Rád by som vás privítal na dnešnej manifestácii. Menom študentského koordinačného výboru, iniciatívy Verejnosť proti násiliu, strany Slovenskej obrody, ochranárov, zväzu výtvarníkov, spisovateľov a hercov. A veľmi rád doložím, pretože sa mnohí robotníci medzi vami ozývajú, a robotníkov a našich robotníkov. Ten moment násilia hral jednu z takých podstatných rolí. To bol ten motiv toho, máme nahé ruce.
Na druhej strane sme si aj uvedomovali, že nemáme šancu proti armáde a proti ľudovým milíciám a tá akútna hrozba v tých dňoch, aj keď to dnes ktokoľvek možno zľahčuje, tam reálne existovala. Domnievame sa, že vlády, ktoré označia mládež a verejnosť svojej krajiny za protištátne živly, nemajú morálne právo nazývať sa ďalej vládami. Nebol to strach, ale spomínam si na prvé stretnutia na námestiach, kedy naozaj ľudia pozerali do postranných uličiek a očakávali a vyzerali teda, či už idú ľudové milície alebo policajné zložky. To je pravda. Tak to bolo v tom dave, som to tak cítil. Milí přátelé, vážení přítomní, dovolte mi, abych vás pozdravil jménem občanského kóra, které se před 2 dny ustavilo v Praze. A doufám, že federalizovaná totalita se změní v demokratickou federaci, že budeme žít jako 2 svéprávné bratrské národy, které budou žít v duchu svých tradic a jejich přátelství bude skutečně autentické. My sme cez deň sedeli vo VPN-ke a snažili sme dať tvár tomu námestiu, že čo tam má odznieť, o čom máme hovoriť, aký má byť diskurs davom. To prvé, čo človek urobí, keď sa narodí, je prvé nadýchnutie. No my už nemáme čistý vzduch ani pre naše deti. Chceme zdravé deti! Je to absurdná záležitosť z dnešného pohľadu, že určiť charakter dialogu s davom, ktorý nepoznáte. Dav sa nedá poznať. Definitívne sme sa zbavili strachu. Démon strachu je zahnaný. Sme odkliatí. Tam sa veľmi radikálne zmenil môj pohľad na Slovensko, na jeho obyvateľov, pretože ja sa priznám, že som nemal zo Slovenska valný dojem, mal som pocit, že to je proste krajina, ktorá je zaostala. A tu som zrazu spoznal osobnosti, ktoré dokázali formulovať veci, ktoré boli proste nastavené. Akože pre mňa to boli úžasní ľudia. Tí ľudia, ktorí išli do toho na tom začiatku. Tak okolo 4:30 sa rozozvučili zvony. Bratislava má nádherné kostely a to nádherným spôsobom znie. A to sme už teď vedeli, že sa k tomu pridal vtedajší arcibiskup Sokol. Robotníci ďakujú študentom, že im ako prví ukázali cestu. To nebol dav, to bolo spoločenstvo veľmi zodpovedných, slušných ľudí, ktorí, ja si myslím, že v tých prvých dňoch riskovali život. Nikto totiž nemohol vedieť, ako sa to skončí. Takže každý z tých ľudí na námestí si zaslúži titul toho revolucionára nežného. Vtedy, tuším, to bol Stano Štepka, kde vtedy niekto vyklíkol a povedal glopate. Hej? A slovo glopate znamenalo proste poslať ho do výroby. A ten dav to odmietol. Najprv by som chcel, aby sme popravili dnešný slogan. Nie glopate, ale poďme na nich lopatou. Ja som mu tam vtedy povedal, to hádam nie, neviem do akej miery to vnímali mikrofóny alebo nie, lebo som si uvedomoval toto nebezpečenstvo. Aj keď z dnešného pohľadu svojím spôsobom, ale berte to možno položartom, ten Štepka mal pravdu. Poďme na nich lopatou! Nie to. Podstatné je, že to nebol dav, ktorý by čistil. Hej? To nebol dav, ktorý by odsekal. To nebol jakobinský dav. Ja by som chcela povedať, že chceme
slobodu a demokraciu. Chceme šťastie pre naše deti. To, aby sme sa mali dobre. My, mladí ľudia, vy sa pozrite dookola, akí sú všetci šťastní. Nechajte ľuďom otvoriť hubu a budete otvárať oči. Keď ich už teraz neotvoria, už neviem, kedy ich otvoria. Chceme toto, aby veľkí funkcionári sa nevozili na 613-kách, aby chodili na takých autách, ako chodia robotníci, aby sa naše deti mali lepšie. Oni si to sami musia uvedomiť. Osobne niekto chcel vyšší plát, možno chcel niekto garzonku, vymeniť šéfa, alebo ja neviem, čo chcel. Nie každý myslel na to, že zmení celú krajinu alebo historickú chvíľu. Videli sme tých, ktorí vystierali ruky, mali ich prázdne a ešte bola tma. Po našich uliciach Viac odvážnych bolo a viac davu bolo v Bratislave. Môžem naprosto jasne potvrdiť, že nepamätám si všetky mená, ale v Rimavskej Sobote boli len traja, ktorí sa opovážili prejsť do zastavov cez námestie tie prvé dni. Ja som bol 19. novembra na demonštrácii v Prahe. 20. som ráno vystúpil v Košiciach z vlaku a moja prvá cesta viedla k Marcelovi. Tam už sedeli priatelia, z ktorých som poznal Zbinka Prokopa a Peťa Kalmusa. A v jeho byte sme sa dohodli, že založíme občianske fórum v Košiciach. Prečo občianske fórum? Pretože tu boli také úzke vzťahy na Prahu a to, že sa deje nejaká aktivita v Bratislave, tak to sme sa dozvedeli až s istým časovým odstupom. Vlastne študenti z Bratislavy nás iba potom dopálili, keď zorganizovali vlak, že idú zobudiť východné Slovensko a to už bolo snáď 2 týždne sa štrajkovalo. Takže to si akurát pamätám, že som sa rozčulil. A potom, keď na nás v Bratislavi začali tlačiť, že ale musíme byť verejnosť proti násiliu, tak sme pridali k názvu OF-VPN, potom sme to prehodili VPN-OF a vlastne nakoniec z toho zostala VPN-ka. Tak ako sme neformálne naše posledné stretnutie nazvali verejnosť proti násiliu, dnes by som si dovolil nazvať ju Chceme vstup do televízie a tlače. To sú staré revolučné praktiky, že treba obsadiť sídla médií hlavne. Rázným krokom sme cez stráže tých milicionárov prešli. No a v hlavnom štúdiu spravodajskom sedel sám riaditeľ. Čiže oni nás mali rovno pod nosom a vydobili sme si pomerne rýchlo vstup do televízie. To znamená, že vlastne celé Slovensko a celé Československo nás vlastne mohlo zažiť. Tu sa rodí nová verejnosť. Hlavné posolstvo toho námestia, nášho v Bratislave, tu dole pod budovou, a aj ostatných námestí a ulic, to je posolstvo nového záujmu. Ste roky v kľude, v pohode, prispôsobení, dokonca aktívni, hlasujúci. A teraz sme naraz počúvali a videli na obrazovke niečo, o čom sme neverili, že to možné je pustiť. Že kto to pre Boha dokázal takéto niečo prelomiť. Nechceme už reprízy neúspechu. Faktická poznámka, môžem? Vy ste povedal slušná, poctivá práca. Pozrite sa, pri našej produktivite práce to vyzerá tak, že tento národ štrajkuje už pomaly neviem koľko rokov. Nechcem to odhadnúť. Prvá reakcia bola samozrejme veľmi rozpačitá. To bolo vidieť, že tak opatrne, že predsa ešte hádam sa ten socializmus bude dať nejako zreformovať, predsa len sa toho nevzdávajme ešte tak rýchlo. A preto predovšetkým musíme vytvoriť, priatelia, právny štát. A my z našej ústavy musíme už konečne vedúcu úlohu strany definitívne škrtnúť. V tej som prvýkrát zažil ten zvláštny pocit, že sme vylezli z baráku a tam sa spontánne zhromaždili ľudia s kvetami a boli hrozne milí a ťapkali nás po pleci a priniesli nejaké fľaše.
Nastúpil som do svojho auta vtedy, Volkswagen Polo, išiel som hore námestím a nekontrolovateľne som sa začal smiať. Fedor zobral bezmyšlienkovite už čerstvé noviny, čiže Pravdu a Smenu. Tie noviny, to si tuším Jano Budaj len tak listoval a zrazu začal veľmi kričať, však už nás akceptujú. A tam bola v úvodníkoch správa, že ja som to ukazoval Václavovi Klausovi a on ako majster zápornej vety sa díval do tých novín a hovoril, ja to tam nečtu. Ja hovorím, tu je to. Bolo to tam. Z nedele na pondelok, nad ránom to mohlo byť medzi 4. a 5. ráno. Ja som išiel hore z kopca niekde od Kňažka pešo do mesta s Martinom Butorom a už sme videli, tam robil nejaký bager rozkopávku a mal tam tak rukou napísané na takom plátne, že štrajk. Ten deň nepracoval. No tak sme sa strašne tešili, že sa to podarilo. Tu sa to tak prejavilo na ten generálny štrajk 27. novembra, keď masa prišla na toto námestie, kde práve stojíme a to bolo pre mňa aj takým príjemným prekvapením. Aj keď prvé oslovenia na tom námestí boli z úst funkcionárov SZM, vážené súdruhovia a súdružky. Nemusím sa báť osloviť toto zhromaždenie, vážené súdružky a súdruhovia. No, my sme pripravovali hneď tu generálny štrajk, no to bolo zaujímavé, pretože tam ešte naposledy sa komunisti zaktivizovali a to tým spôsobom, že zamkli bránu a nepustili nikoho vonku. Dovtedy to boli také stretnutia ako skutočne v ilegalite, kde sme len hovorili o tom, že čo si by sme mali a tak. Takže ten generálny štrajk, ktorý vlastne skutočne takým oficiálnym začiatkom by sme mohli označiť. V tom čase ja som bol vedúci vlastivedného oddelenia v múzeu a sa ma pýtali kolegovia moji podriadení, že či teda im prikážem, aby šli, alebo nie. Čiže vyslovene to myslenie ešte, keď povie šéf, tak sa ide, keď povie, že sa nejde, tak sa nejde. Som povedal, pozrite sa, rozhodnite sa sami, nikto nevie, ako to dopadne. Ja vám nemôžem povedať ani tak, ja idem. A vy sa rozhodnite, ako chcete. Lebo odteraz každý nesie zodpovednosť sám za seba. Pre nás celý ten intelektuálny pojem železnej opony nebol tým konceptom, čo bol pre Churchilla. Pre nás to bolo niečo veľmi hmatateľné. Tam videli tie dráty, tam boli reálne, dívalo sa nám to do očí a smialo sa nám to do očí, obrazne povedané, a my sme boli voči tomu bezmocní. U Milana Kňažka Martin Butora vyšiel proste s takým nápadom, že jednoducho urobíme si prechádzku do Haňbulku a pozrieme sa na Bratislavu z druhej strany Dunaja. Ja som bol voči tomu veľmi skeptický, to poviem rovno dnes. A hovoril som, počúvajte, však tí rakúski roľníci, tí vás vyženú vidlami. Oni nevyhnali nikoho vidlami, naopak dávali tým ľuďom čaj. A ilustráciou aj toho, že aká tá doba bola plná fantázií a nápadov a bláznostiek, ak chcete, bolo aj to, že vôbec tento nápad vznikol, ale nie, že vznikol, že sa aj uskutočnil. Zase podobne ako predtým vedúcu úlohu strany, aj teraz sme zrušenie železnej opony oznámili v priamom prenose. Chceme sa ísť my, Bratislavčania, pozrieť na našu hranicu z druhej strany a povedať ahoj Európa. Ten happening mal takú krásnu podobu, že
Išli ľudia cez colnicu, cez Berg, v Húfoch sa pozrieť teda na hrad Devín z tej druhej strany, ale mnohí sa strihali kombinačkami, nožnicami. K ním sa pridávali aj tí pohraničiari, takže sme mi rušili 44 rokov alebo koľko rokov trvajúcu krvavú jazvu na tele Európy, kde mnohí ľudia zahynuli, ktorí chceli cez železnú oponu prejsť. Keď sme sa vrátili domov, ten deň, ten človek, ktorý vyhlásil, hranice nie sú korza, ten človek, ktorý zrušil trvalé výjazdné doložky a ktorý proste povedal, že to musí byť regulované, tak presne tento, proste obrazne povedané, prezident železnej opony odstúpil. To znamená 10.12. večer odstúpil Gustav Husák. Dnes si už nikto neuvedomuje, čo to znamenalo výmena u kormidla. To boli tisíce a tisíce nových ľudí, a to nielen v parlamentoch a vo vládach a na ministerstvách, ale aj na ambasádach a v top manažerských postoch. Odkiaľ sa tí ľudia mali objaviť? Človek číta dneska záznamy z tých čias, no tak v tej prvej chvíli sa o Čalfovi vyjadroval kriticky alebo dokonca až posmešne v podstate každý. Ja som ho navrhol za predsedu vlády, pretože vtedy platili také nepísané zákony, že slovensko-české, to znamená, keď bol Slovák prezidentom, predsedom vlády musel byť Čech a opačne. Čalfa bol veľmi ústretový človek, s ním sa dalo veľmi otvorene jednať a myslím, že tam neboli žiadne problémy. Podľa môjho názoru to bola veľmi šťastná voľba Čalfa v tej danej situácii. Však my sme skúšali toho Adamca, ukázalo sa, že to je nepriechodné a Čalfa sa ponúkol a svoju úlohu splnil. To, čo slúbil, to urobil vrátane volieb prezidenta republiky. Naša základná predstava bola taká, že my nebudeme vlastne priamo vstupovať hneď do politiky, ale teda skôr budeme vykonávať nejaké také kontrolné funkcie. No, úprimne povedané, ako ja si myslím, že sa to nemalo stať, aby títo ľudia boli vo funkciách. V žiadnom prípade to bol taký signál pre vidiek, pre ľudí, bežných ľudí takzvaných, že môžeme. No však keď on môže byť vo vláde a predsedom vlády, ktorý predtým bol ministrom spravodlivosti, už ste mohli tu v regióne niekomu niečo vyprávať. A my sme skutočne vyberali z klobúka. A až v akcii sa ukázalo, kto je kto. Kto je Vladimír Mečiar, kto je Milan Čič, kto je Marián Čalfa a ďalší a ďalší. Verejnosť proti násiliu podporila Václava Havla a podporila ho z dobrých dôvodov. Pre nás bolo jasné. Alexander Dubček prišiel na VPN a bol to človek roku 68 a bol to aj človek vlastne porážky. Ja si pamätám, keď Dubčekovi povedali hlavne teda starý Šimečka a Kusy, ale teda aj Jano Budaj, že ho veľmi snažne prosia, aby nevstupoval do politického boja za prezidentúru, pretože vtlčie klín medzi Čechov a Slovákov. Tak ja si pamätám, ako sa rozplakala a ja som mu pomáhala do kabáta. Úplne prirodzené pre tých ľudí, ktorí normálne vyšli na tie námestia. Myslím, že ten Havel, že bol tým symbolom jednoznačne. A už potom z hora prišli tie
momenty, keď ľudia boli už nútení o tom zvažovať, tak teda fakt, prečo to nie je Dubček a tak. Ale tuto v tomto regióne, ktorý je taký multikultúrny, Slováci, Maďari, Rómovia, to tu nikto neriešil. Zatriasla sa celá spoločnosť a predstava, že toto zemetrasenie vynechá nejaké inštitúcie, proste je absurdná. Ak si myslíte, že to je otvorené okno, tak tam je sito a za tým sitom je ďalší sklobeton. A toto, dotkni sa toho. Samozrejme, že ľudia okolo tedajšieho premiéra Čiča a ostatní, to pochopiteľne politici, hej, komunistickí politici, to okamžite využili, aby delegitimizovali VPN, aby povedali, že to sme my, ktorí vlastne sme vyvolali takúto zbudu, vyvolali sme takýto chaos. Tu sme jedli, tu sme spali, tu sme niekedy strávili 2-3 dní, keď mali príslušníci hotovosť z dôvodov, že vonku ľudia oslavovali 1. máj napríklad. Známa veľká amnestia. To bolo prvé veľké sklamanie, pretože mnoho grázlov prišlo domov. To sa prejavilo v reálnom bežnom živote. To bolo vlastne v decembri, keď bolo tak ticho, už aj ulice boli také prázdne a padal taký snežik. A ja som prvýkrát úplne precítil bytostne, že ja som slobodný. Že ja sa nemusím báť, že projdem na výsluch, nemusím sa báť, že som sledovaný. Tak to bolo pre mňa niečo, čo nikdy pocitovo nezabudnem. Čiže ja som bol úplne otvorený na to, že skončíme to a teda poďme sa zbratať so všetkými. Viete si predstaviť miestnosť 20 x 4 metre a hore sprechy 10 sprch. Keď prezident Havel udelil amnestiu a potom tam bolo nejakých 30-40 väzňov na okresnom úrade a mňa vyťahli z detského oddelenia ako predsedu VPN, tak poďte to teda riešiť, keď ste si ich pustili. Boli tam také diskusie, že tam idú možno príliš veľkí kriminálnici. Ale aké si vysvetlenie k tomu všetkému mi dal až potom tie jezuita, veľký muž, naozaj mysliteľ, Pater Porúbča. A on povedal, že to pochopil ako obrovský výkrik, že prosím vás, ľudia, poďme začať znova, poďme skúsiť, 40 rokov sme tu boli v nejakom znova, nepýtajme sa, kde ešte hranica toho začiatku a kde už nie, alebo kto tam patrí a kto tam nepatrí, proste poďme všetci. A do roka a do dňa 95% z nich boli nazad. Boh zaplať za tých 5%. Primátor nášho mesta, pán Barták, nám vyšiel v ústrety a zatiaľ nám pridelil 6 miestností v Mozartovom dome Bratislava Jiráskova 10. Ten barák, v ktorom bola centrála verejnosti proti násiliu, bol neuveriteľný. Keď sme sa tam nasťahovali, tak ešte po stenách viseli také učebné pomôcky, výuky marxizmu, leninizmu. A tá atmosféra tam bola teda vyložene príšerná. Ale v priebehu jedného dňa sa ten barák zmenil na nepoznanie. Ja som prišiel medzi svojich. Tam boli všetko kamaráti, mnohí z nich typu vizionárov a ľudí, ktorí myslia štruktúrálne a vysoko. Medzi nimi som si našiel tú rolu, že som začal zariaďovať veci bežného dňa. Tak ja som mala 18 rokov, tak asi som mala tých síl troška viac. Ale bolo to, no, tak ja si pamätám teda, čo mi pripadalo úplne neuveriteľné, jak môžu fungovať rodiny tých mužov, ktorí tam do úplného vyčerpania fungovali. Lebo teda predpokladám, že niekoľko mesiacov ich manželky deti vôbec nevideli. Nehovoriac o tom, že nenosili domov peniaze, no, alebo... Ja si pamätám, že keď sme chodievali niekedy o 1:00, o 2:00, často o 3:00 domov, tak ľudia práve išli s krčiem a veselili sa a proste v Bratislave to vyzeralo, ako keby sa nič nestalo. Konečne sa ulice aj v noci zaplňali, ľudia sa tešili, objímali. Zavolali ma na koordinačný výbor, ktorého som bol členom, a povedali, že je naprosto nevyhnutné, aby sme založili časopis Verejnosť.
Ja som myslel, že to ľahko som navštívil kopu mne známych novinárov. Nikto nechcel prísť. Oni už mali všetci svoje miesta, teda ako spravodajci najmä pražských denníkov a tak ďalej. Keď som sa ocitol napríklad v Košiciach, alebo kdekoľvek na Slovensku, tak som v Humenov, alebo kdekoľvek. Tak som s úžasom zisťoval, že takýchto barákov bolo po Slovensku plno. Ten istý princíp fungovania, ten istý typ poriadku a chaosu súčasne. Čo mňa prekvapilo skôr, neboli konkrétni ľudia, mňa prekvapilo to, čo som naozaj teda neodhadol a to si pamätám tú hrôzu, proste to bol ten február, marec 90, tie prvé nacionalistické proste bojovky. Oni to jednoducho používali ako politický nástroj, toto poznanie, že niekto je Slovák. Hlavný cieľ bol trošku nás odraziť, narušiť, znemožniť, zlikvidovať tých antikomunistov, znechutiť ich, oslabiť ich a zároveň tí nositelia tohto nacionalizmu, toho ako plánovaného, riadeného, perfidného, aby sa dostali k moci. A podobne ako všetci fanatici, nacionalisti túžia zmeniť svet podľa obrazu svojho. Ale na druhý pohľad zistíme, že pod touto fasádou sa skrývajú mocenské záujmy, peniaze, osobné a skupinové záujmy. A že jediný, kto na to dopláca, je ten zbožňovaný národ. Áno, no prvý mi práve udreli do očí tí, čo túžili rozdeliť Československo. Hovorím, tak to máte teraz takéto starosti, však my musíme zreformovať celú Zemegulu, urobiť poriadok v hlavách ľudí, začať podnikať, opraviť zdravotníctvo, začať decká v škole učiť niečo normálne. A vy teraz delíte štát. Je niečo iné si myslieť, že režim je zlý a ľudia sú dobrí, v čom som akoby vyrastal. Že ľudia sú dobrí, len sa tak prispôsobujú, lebo čo majú robiť, každý má svoju rodinu a nemal som myslieť, že sa boja. A v situácii, keď je dobrý režim, lebo je demokracia a zlá je spoločnosť, to bolo oveľa horšie. To bol oveľa horší zážitok, než celý komunizmus, pravdu povedať, pre mňa vtedy. Videli sme, že odrazu okolo okien VPN už na Jiráskovej, tak už chodili nacionalisti a kričali proste zradcovia VPN. Teraz, keď si spomínam, bolo veľmi zaujímavá jedna vec. Tak, jak sa zmenil ten politický systém, samozrejme došlo k tomu, čomu muselo dojsť, a to je k zmene názvu štátu. Pretože stále sme boli Československá socialistická republika. No a tu vznikol v marci prvý konflikt, ktorý mnohí slovenskí, si myslím, vtedy demokrati nedocenili, pretože my sme pretláčali a proste sme prijať názov taký, aký bol v Pittsburghskej dohode. Je zaujímavé, vtedy ja si spomínam niektorých českých poslancov, ktorí vtedy už povedali, že to je koniec štátu. Spomínam si, že sme s Petrom Zajacom išli na taký meeting na pôdu Vysokej školy ekonomickej v Bratislave a tam som niečo hovoril práve v tom zmysle, že štát nie je dobrým hospodárom, že treba zrušiť centrálne plánovanie, treba zrušiť centrálne plánovacie orgány. A odozvou bol obrovský potlesk študentov.
a z pedagogického zboru asi 3 či 4 zatlieskali. Pre mňa sa začalo vynárať ako znovu oživené postavy, stereotypy, symboly, kroky, akcie slovenského štátu. A to KDH to voči sebe ako celkom prirodzeným spôsobom inkorporovalo, priťahovalo. V tomto zmysle slova sme si potom hovorili, že toto je zápas o charakter štátu. A áno, zaplatili sme to za tú cenu, že sme na kandidátku teda zobrali potom ľudí, ktorí aspoň v našich očiach, no Dubček určite nebol mentálne tým, čo bol Mečiar. Ani Marián Čalfa si myslím, že nebol človek, ktorý by bol... Oni boli, povedzme, komunisti, ale neboli mentálne kombináciou hnedého a červeného, hej? Ono tie programy v roku 1990 boli, všetky tie politické strany boli veľmi všeobecné, pretože nikto poriadne nevedel, ako majú vyzerať konkrétne jednotlivé premeny. To, čo bolo ale podstatné, to boli 2 body. Poprvé to bola otázka ekonomickej transformácie. Druhým takým kľúčovým bodom programu VPN bola otázka štátoprávneho usporiadania. VPN bolo jednoznačne za federatívne usporiadanie štátu. Vo voľbách v roku 1990 prvý a posledný krát v moderných dejinách Slovenska šli Maďari, Rómovia, Slováci na jednej kandidátke. Na jednej kandidátke a úplne bez problémov. A bola to tiež prvá a posledná volebná kampaň v moderných dejinách Slovenska, v dejinách demokratického Slovenska. A ktorá nebola negatívna, nebola agresívna, nespočívala v tom, že sa rozlievali tony špiny. Keď chcem budovať demokraciu, keď chcem budovať novú budovu, no tak tam nedám nejaký rozpadnutý materiál, nejakú nekvalitu do toho, alebo niečo, čo tam nemá byť jednoducho. A tá verejná politická emotívna stránka, že či sme ublížili dobrým eštebákom, tak neboli dobrí. Každý jeden z nich bol na svoj spôsob zlý. A tí, ktorí to robili pod nátlakom alebo z blbosti, však aj nejakí moji príbuzní sú v tom, tak tí robili sami sebe zle nakoniec. Nikomu možno neublížili, ale na zvyšok života si urobili zle. Keď pán Budaj odišiel, tak podľa mňa skončila rozprávka o revolúcii, pretože on bol naozaj veľmi charizmatický človek. Pre mňa osobne tie lustrácie neboli vylučovacie v zmysle ľudských vzťahov, ale nechápal som, prečo to oni nepríjmajú ako pravidlo politiky. To, čo sme považovali za víziu niečoho, čo musí prísť, tak to prišlo. Vlastne tu na to nebol ani žiaden štátny sviatok dlho, takže my sme to mali ako deň študentov. Nevedel som, čo to je v kalendári, bolo napísané, že deň boja proti totalite, ale keďže som nevedel, čo je totalita, tak mi to veľa nehovorilo. Čiže žiadna veľká sláva to nebola. Dlho som vlastne nevedel, o čo ide. Veľmi dlho. Vždy sme mali pocit, že nie sme doma v tejto krajine. A mali sme pocit, že preto nie sme doma, lebo je tu komunizmus. Teraz už vieme, že preto nie sme doma, lebo nás nechcú. Pre mňa to nebolo o politike, pre mňa to bolo o ľuďoch. Pre mňa to bolo o ľuďoch, ako je Fedor, o ľuďoch, ako je Peter Zajac, ako je Martin Bútora, s ktorými som mala možnosť aj pracovať, veľmi dlho pracovať, lebo potom som zostala pracovať vlastne v nadácii Milana Šimečku. Ja som vlastne nikde inde nepracovala.
urobilo ma to citlivou na... Neviem, ako to ináč povedať, ako na ľudskosť.